Most Hit. A dnes vieme, že, a počul som to na vlastné uši, že napríklad predseda SAS povedal pánovi predsedovi KDH, pánovi Figelovi, že keď budú mať viacej percent, tak presadia napríklad používanie marihuany na Slovensku. Ja sa na to teším. Teším sa na to, že tieto pravicové strany budú medzi sebou komunikovať. Teším sa na ten konflikt, nie na marihuanu, samozrejme. Ja nefajčím marihuanu, hovorím to úplne vážne. Teším sa na to, ako bude viesť pán Figel a konzervatívna strana, ako je KDH, konflikt z SAS na tému marihuany. Rovnako mi pán Sulík na stretnutí v jednej Terézii povedal, že u nich je najväčší podiel homosexuálov a že on bude presadzovať partnerstvá, ktoré budú aj právne upravené homosexuálov. Tak sa teda na to teším. Teším sa na to, ako KDH bude súhlasiť s tým, že homosexuáli budú uzatvárať manželstva na Slovensku. Teším sa na to, ako pán Sulík povedal, že chce, aby študenti na vysokých školách platili školné na dennom štúdiu. Tak nech to urobia. Za týchto predpokladov budeme veľmi tvrdá alternatíva. Veľmi tvrdá alternatíva, predovšetkým v oblasti sociálnej, nehovoriac o zákonníku práce, pretože to povedali všetci spoločne, že treba zákonník práce tak zmeniť, aby zamestnávateľ mal v rukách určitú pružnosť vo vzťahu k zamestnancom, čo my odmietame, pretože to je nezmysel. Zákonník práce je dobre nastavený a bola by chyba, keby sme ho teraz zmenili. Preto ak pravicová vláda zostaví tento zlepenec, ktorý je hodnotovo úplne odlišný, tento zlepenec nemá šancu na prežitie, tak Smer bude taká dôsledná opozícia, taká dôsledná, že im viac ako rok nedávame. Preto očakávam aj od predstaviteľov týchto pravicových strán, že sa budú správať primerane, že majú záujem na stabilnej vláde, majú záujem na fungovanie Národnej rady Slovenskej republiky, ale musia si uvedomiť, že keď tento zlepenec uzatvoria, tak spôsobia na Slovensku obrovskú politickú nestabilitu, pretože do roka je po nich. Možno aj skôr. Možno to bude už pri zostavovaní vládneho programu alebo pri ďalších veciach. My sme na tento súboj pripravení.